Mrazivé počasie tohtoročnej zimy riešili sociálni pracovníci v Trnave veľmi intenzívne. Svedčí o tom zvýšenie kapacity postelí v noslahárni či zvýšená činnosť pracovníkov Charity. Tohtoročná zima nás prekvapuje stále väčšími mrazmi. Sociálni pracovníci majú plné ruky práce. S novými aktivitami prichádza i Trnavská arcidiecezná Charita v rámci projektu Streetwork. Projekt Streetwork vznikol z aktuálnej potreby ľudí bez domova, ktorí sa pohybujú v Trnave a jej úzkom okolí. A hlavne preto, lebo máme tu otvorené denné centrum pre ľudí bez domova a týmto projektom my chceme tak informovať o službách centra, o možnostiach pomoci, ktoré môžu nás získať zadarmo, to je dôležité podotknúť, a o takom mieste u, u útechy, kde môžu ísť a kde vlastne vieme poskytnúť nejakú takú prvú pomoc. Počas jedného dňa sa v centre pomoci v zimnom období vystrieda viac ako 50 ľudí, ktorým sú zabezpečené základné hygienické potreby i strava. A jednorázovo. Tie jednorázovy sú možno lepšie v tom, že, že chcú so sebou niečo spraviť a keď im navrhneme nejakú možnosť alebo možnosť nejakého ubytovania a ich ďalšieho fungovania, tak to príjmu a tým pádom sú už umiestnení. A tí, čo chodia častejšie, tak sa nevedia ešte rozhodnúť, možno im vyhovuje tá ich momentálna situácia, a ešte tak váhajú a rozmýšľajú, či by na ulici alebo sa niekde začleniť. Činnosť Trnavskej arcidieceznej Charity je široká, venuje sa viacerým cieľovým skupinám ľudí. Poskytuje zdravotnú i opatrovateľskú službu. I opatrovateľky terénnou formou sociálnej práce vlastne chodia do domácnosti odkazaných osôb na pomoc druhého človeka. Veľkou výraznou oblasťou, v ktorej sa angažujeme, sú, je pomoc ľuďom bezdomova a v takých krízových životných situáciách prostredníctvom centier pomoci človeku, také centrum, v ktorom sa nachádzame aj teraz. Sociálni pracovníci pomáhajú ľuďom bez domova počas celého roka, preto aj my v teple svojich domovov nezabúdajme na ľudí bez strechy nad hlavou. Pre Západoslovenskú televíziu Stanislava Borisová.